29. júna sa v Kultúrno-osvetovom centre Holického zámku uskutočnilo prerokovanie zmien a doplnkov číslo 4 k územnému plánu mesta Holíč. Keďže prerokúvanie bolo verejné, konalo sa aj za účasti občanov. Prítomní boli tiež predstavitelia samosprávy i spracovateľ zmien a doplnkov. Zmeny a doplnky územného plánu sa spracovajú vždy vtedy, keď je na to nejaký dôvod. To znamená, že občania alebo samotné mesto má zámer niečo zmeniť v územnom pláne tak, aby mohlo rozvíjať mesto inak, ako je v platnom územnom pláne. Preto vyvolalo mesto spracovanie zmien a doplnkov. No a dneska sme vlastne v tej etape, že sme prerokovali verejne s občanmi, ktorých sa to týka. Zmeny a doplnky nie je koncepčný nástroj, takže je to len súhra 30 lokalít, ktoré sa musia spracovať tak, aby boli v súlade so zákonom, aby to malo hlavu a petu. K prednesenej prezentácii konkrétnych zmien a doplnkov zaznelo viacero diskusných príspevkov od prítomných občanov. Okrem iného ich zaujímala otázka plánované výstavby ďalšej bytovky na Holého ulici. Tých pôvodných plánov sme upustili a sme sa rozhodli, že v tejto etape teda znížime počet bytov, ktoré by v tejto lokalite mali byť, zároveň aj počet parkovacích miest a malo by tam vzniknúť 22 nájomných bytov a zhruba 33 parkovacích miest. A ten zelený pozemok, ktorý zostane, môže byť v budúcnosti využitý práve na výstavu možno dvoch rodinných domov, možno jedného. Je to otázka budúcnosti. Občania bývajúci najmä v najbližšom okolí však vyjadrili opakovaný nesúhlas s realizáciou výstavby ďalšej bytovky. Bol to taký akože tiež názor, že by to tam nemalo byť a teda by to tam vôbec nemuselo byť a mala by tam byť zeleň, ale tento pozemok je určený na nejakú zastavbu a myslím si, že keby sme išli v pôvodnom územnom pláne aj v jeho návrhu, že ako by to malo tam vyzerať, by toto územie bolo ďaleko viacej zasiahnuté dopravou a následkami tej obchodnej činnosti, ktorá by tam vznikla, ako dnes pri výstavbe týchto nájomných bytov, ktoré dneska sú veľmi dôležité pre takéto mesta ako Holíč, pre rozbeh mladých rodín. Ako však potenciálny realizátor stavby bytového domu uviedol, každé námietky k doplnkom a zmenám územného plánu musia byť s ľuďmi prerokované a musia byť zapracované, vyhodnotené a v súlade so zákonom. Každopádne treba s tými ľuďmi komunikovať a vysvetľovať im, čo tam môže byť a čo tam nedáme, aby sme tomuto mestu nepoškodili, lebo my sme tu nie preto, aby sme tomuto mestu škodili, ale chceme to tu nejakú etapu dokončiť a chceme to, aby to tu bolo. A samozrejme aj s ohľadom na toto mesto, ale samozrejme nemôže to byť tak, že tam nebude nič. Za tým účelom sme tento pozemok nekupovali. Vznesené pripomienky spracovateľ zohľadní a budú predmetom ich zapracovania v rámci zmien a doplnkov do územného plánu. Pripomienky sa vyhodnotia a tie, ktoré nemôže mesto vlastne akceptovať, zapracovať, tak sa ešte stretne s tými podávateľmi tej pripomienky a mestské zastupiteľstvo rozhodne teda, že či sa nakoniec to akceptuje alebo neakceptuje. Potom sa vlastne tie, ktoré sa akceptujú, zapracujú do dokumentu, pôjdu tieto zmeny a doplnky na okresný úrad, ktorý povie, že je to všetko v súlade so zákonom, je to všetko v poriadku a mestské zastupiteľstvo si to môže schváliť. Ak všetko pôjde bezproblémovo, celý proces zmien a doplnkov územného plánu mesta Holíč bude ukončený do 3 až 4 mesiacov.